Ide ten brachanec. Čo to hrevník není, či čo? Jau. A už ide. Už sa jede na to. Poď. Tá už videli. Tu musíte prejsť, tak sa tam aby neušil. Až počkáme si. Ten je on. No, skúšal, kde? Lebo také sa celé na autománe, že to je brachanec, kde je. Táto návrh sa asi sem dosiahne? Nedosiahne. Mám i vyvitý telefon, Kubo. Však tento. Tu už brachanec. Pár z tej hry. Už ide ten idiot alebo ešte nie? Kúpime si piva, že sme sa prejsť takto. Je brachanec. Ja to netuším, kde je brachanec. Ja to netuším, kde je. Možno pôjde, keď to niekde sa takto zastaví, tak pôjde on. Ja sa dám, že toto je tu, sa vie skapať telefón, alebo má ho vybitý, aby sa nevypol, vieš. Ja sa ho môže vypnúť, Kubo. Nejde dať toto. Už je vrcha, nebo ešte nejde. Dotiahne to sem. To ťahne.
nechoď. Kde je ten brachanec, ale kde je to jako? Asi kví piva. To fakt čo je? Toto fakt je ten brachanec už. Mám... Už mám to telefon iba tak samo iba... To je... Takto asi ma dá, no. A kde je ten brachanec, ale... Kde je to jako? Kde sa nachádza? Stále nie je ten brachanec, kde je to? Čo to robí? To je papierový telefon, nie? Čo to je? Aha, to sa natočili. Aha, to mala tá všetka. Tieto 4, čo sú tu. Tieto 4, čo sú tu. Keď ste prišli, tak ona mala tá všetka, tie 4. No, alebo prvá, alebo to sami vyškotili tie všetka, že? No, keď to kameroval. Brachanec, to tak nejde? Čo tu zase vyhráva? Ježiš. Čo tu vyhráva to rádio?